tak máme typ číslo 2 a sú to jogové cviky. Jogových cvikov je veľmi veľa a myslím, že nikto nepochybuje, že joga je úžasná pre zdravie a teda aj pre krásu, ale my si povieme tie 4 najlepšie a najúčinnejšie. Takže popísané sú detailne e-booku, ale rozhodne je to pes tvárou dole, je to stojka na hlave, je to halasána alebo pluch a je to hlboký predklon. Možno, že tí, čo cvičíte jogu, ste si všimli, že všetky súvisia s predklonom alebo s tým, že ťažisko a teda horná časť tela je teda nižšie a presne to je princíp týchto cvikov. Normálne, keď je deň, tak kráčame a krvný obeh je taký, že všetko vlastne sa tlačí do nôh a keď čas dňa, doslova pár minút cvičíme tieto cviky a obrátime teda ten krvný obeh, alebo lepšie povedané gravitácia viacej pôsobí na horné časti tela, tak to má neskutočné výsledky na prirodzenú tvorbu kolagénu a vraví sa, že joga alebo Šírsasana je kráľovský cvik všetkých cvikov joge a mohli by sme len hodinu rozprávať o tom, aké úžasné benefity má tento cvik. Problém stojky na hlave je však jeden veľký a to je, že málo kto ju zvládne, pretože je to naozaj náročný cvik a aj nebezpečný, tí, čo nemajú vlastne dostatočné posilnené krčné svalstvo. Preto tu máte výbornú variantu a to je hlboký predklon a takisto yoga cvik pluch. Tým, že budete 5 až 10 dýchov dýchať v týchto pozíciách, budete extrémne stimulovať prirodzenú tvorbu kolagénu a takisto vám doporučujem, skúste si spraviť fotky pred a po, keď budete cvičiť tento typ číslo 2 a výsledky budú naozaj úžasné. Není lepšia možnosť, ako si prirodzene vytvoriť kolagén, ako proste cvičiť inverzné pozície.